Ale však auto máš, ne? Všetko to isté. To je to isté. Že? Áno, to je to isté prášky, než ja ti za prášky, ale nespravím sa. Preukaz. Už som si dal na všetko mohol skôr pre tieto rozmýšľa. Okej, práve, že všetko po tebe pokoj, si priebanie debil. Že všetko ti za všetko máš pokoj po tebe. To si mohol ja dám oveľa skôr pre ale na vodičky. Debil. To mal skôr už na vodičky. No to si mal sa. Už ty si skôr spal, bol si načej, ale neskôr. Treba všetci. Ja to chcem spraviť vodičky, ale keď to nemá penázy. Aj na vozík chcel spraviť, aj na vozík. Mám keď mi spraviť, dala na vozík. Aj na vozík nechcel. Na vozík to si už dal späť, debil, keď Benko mi ukázal, ty koľko devnutý. A prečo si neišiel? Lebo som si kúpal fľaš. Tak dobre, keď sa ty roztrhni a iba si inde robí. To je Benko, autovo. Aj tak sa dá. Čo si ty chov? Nie? A dobre, evo to tak dobre, ak ty si robil vždy dobre, ty koľko devnutý, zubatý. Bože, aj kamaráda, Benko tak zastaví, preukaz, vieš? Musí robiť skúšať takto knižku, musí dať všetky a to. To musíš, lebo keď to nevíš, to môžeš dobiť. Áno, ale ja to vidím, dobre, ja som není taký skôrci, že sa ty dojíš. Ty všetko víš, že to je iba, ty víš, na vozík, ty. Taký kokos, že naraz ti dojíš, že jedné paleto, on bol, že všetko on ví. Môžete sa stať, že ono vie, Študu vám knižku, bude tak pozor, ale stará ti vidla ma kokos a myslíš, že to je ľahké. Ja som to robil v životom a nie ty. Lebo som najväčší šéf, To sú najväčší šéfy. To je iba šéf vy. To je iba šéf vy všetko. Ja som vieval, lebo ty si nákal, že ty si potatko. Veď asi áno. Keď to na to hovoríš. Preto si to nadávaš, na nebebe naozaj, lebo mámka nadávala, tvojela. Tak ja si oddelovi, počkaj, keď to peď mamke potom si sa mi nadá. Vieš, to robíš na veľkú čičku. Oni nás takto máme, žaluje. Potom mamka nadávala vyššie, že Mišovi furkulí. No, žaluje, máme. Čo žaluješ, máme? Ja nežalujem, ale furt mi nadáva. Potom mamka nadáva, že to ďa furt dám nejakú papku mám. Mama aj nadáva. Som sa na veľko. Ale vaši pochode máte.